Od pondelka 13. septembra sa Skalický okres na COVID-automate opäť zafarbí do červena. Primátora mesta Zdenka Čambala sme sa preto spýtali na aktuálne otázky. Reflektovali sme aj na toto. Včera som zvolal po dlhšej dobe krízový štáb, áno, so všetkými vedúcimi oddelení, ktorých to prináleží, a samozrejme aj štatutárov, riaditeľov našich základných škôl, základnej umeleckej školy a predškolských zariadení, čiže materských škôlok. Áno. Tam sme si povedali určité záležitosti, ktoré vyplývajú z toho nariadenia Úradu pre verejné zdravotníctvo. Bohužiaľ, či chceme, alebo nechceme, ako verejné inštitúcie, to musíme rešpektovať. A je to samozrejme aj o zodpovednosti. Prekvapilo ma, som mierne podráždený z toho, že jeden z tých prváčikov bol pozitívny a teda sa musela zavrieť jedna trieda prvákov, čiže išli na to dištančné vzdelávanie, čo si pri prvákoch vôbec neviem predstaviť. Takže v pondelok deti normálne nastupujú do škôl, okrem teda tej jednej triedy. Áno, samozrejme, no, bol trošku problém, áno, to zase štát zlyhal. Tie testy, o ktorých hovorili, o ktorých sa toľko medializovalo, mali byť ešte pred začiatkom školského roku. Myslím, že vo štvrtok sa doviezli posledné, áno, čo je na to, že už jedna dekáda z toho mesiaca sa odučila v úvodzovkách, tak je to trošku neskoro. Áno. Uvidíme teraz, keď sa začne zase v intenciách toho nariadenia Úradu pre verejné zdravie testovať, že uvidíme, čo to prinesie a aké budú výsledky. A bohužiaľ, či chceme, alebo nechceme, musíme na ne potom reflektovať v intenciách príslušných nariadení. Možno nejaká vaša prognóza do budúcna, ako to vidíte, či už teda s distančným vyučovaním, to už ste čiastočne načrtli, alebo potom s testovaním, ako bolo teda pravidelné víkendové testovanie? Kryštálovú gulu nemám, to je poprvé. Po druhé, želal by som si, aby takýto bohatý spoločensko-kultúrno-športový víkend nebol na dlhú dobu posledný, že aby sme si takýchto víkendov užili do konca roka ešte viacej, ale samozrejme som pragmatický a reálne zmýšľajúci človek, je mi jasné, že tie opatrenia a obmedzenia tu budú. V jakej miere si naozaj nedovolím predikovať ani odhadnúť. Spomenuli ste aj kultúrno-spoločenské podujatie. Ak by sa konali a budeme stále v červení, aké to má obmedzenie? Čiže koľko kapacita maximálna, prípadne teda, či bude platiť OTP? V prípade, že budeme v červených číslach, nebude sa konať nič, lebo vtedy by sme určitú skupinu ľudí svojím spôsobom diskriminovali. A proste pre kľud duše holícke niekedy menej je viacej. Ale hovorím, že neviem teraz momentálne predikovať, či to bude tak alebo onak. Tie náhradné malé tereziány sme zvládli úplne na jednotku. Sa tu premlelo za ten deň okolo 3000 ľudí, lebo deti, tuším, do 12 rokov boli neplatiacie. Čiže to podujatie bolo veľmi vydarené a nebol zaznamenaný žiaden prípad problémovi nejakej infekčnosti alebo nejakej kontaminácie. Čiže ono pri tých, ten modus operandi, ako sme zvolili pri tých malých tereziánoch, áno, tak keď sa to dodržuje, tak vidíte, že to funguje bez toho, že by to malo nejakú negatívnu spätnú väzbu v blízkej budúcnosti. A vlastne ďalšie informácie, v akej farbe sa nachádzame, budú v priebehu budúceho týždňa? Samozrejme, vždy každú stredu sa zadefinuje ten či oný semafor. Hovorím, že to zase vyplýva z nejakej štatistiky a zachytenia tej infekčnosti v tom či onom regióne, a to má na starosti regionálny úrad verejného zdravotníctva, ktorí to posielajú ďalej, a tam sa vždycky rozhodne o farbe toho príslušného regiónu.